večer. Srdečne vás vítam v našej psychiatricko-vedomostnej súťaži 3 milióna. Srdečne vítam naše publikum a našich súťažiacich. Mám pre vás nemilú správu, ale našim 6 súťažiacim sa pri ceste pritrafila menšia nehoda, takže dnes budeme súťažiť len so 4 súťažiacimi. No čekaj, že oni si kúpi? Blondia, my sme tu prišli súťažiť, vy, za našich príbuzných, rozumíš? Ale však ja vás nemám v zozname. Počul si, poď som, lepec nás nemá v zozname. No nič, poď som, nehaj tak, býva putý. Čo to je teraz? Počuj tu chlapiť, tu zobri papír, tu napíš. Puco, ale cíke, a tu na toho škrtni, chápeš? No ale to sa nesmie, pán režisér. Chápec, ty máš mi neser, tu pozri sa, tu to odškrtniš, ty si sadneš tam, my s pucom, s lacíkem tu, chápeš? Áno, puco a lacíke, áno, mám vás tu, sadnite si, môžeme začať, áno. Výborne. Takže predstavíme si našich súťažiacich. Prvým súťažiacim je pán Lacike, druhý súťažiaci je pán Puco, ďalej je pani Blažena, pani Mária, pani Jaromíra a pani Miroslava. Takže našich súťažiacich máme predstavených a môžeme hrať hru milióna. O tom, ktorý z týchto súťažiacich pôjde do horúceho kresla, rozhodnú rýchle prsty. A vašou úlohou je... A správne poradie znie B. Svetozár, B. Servác, C. Pankreas, A. Mária. Kto má takéto znenie otázok? A pán Mária!